Tá situácia. Mňa to zaujalo, že Číňania takto radia svojim občanom, lebo... Radia. Áno, vedieť dobre poradiť je veľmi vzácna vec a my radiť vieme tiež, aj my na Slovensku. Napríklad moja mama, a to teraz poviem, lebo si to mnohí môžu zapísať za uši, lebo sa im to môže zísť. Jasne, veď. Moja mama mi napríklad vždy radila, keď ideš po tme, vždy vystrč ruky dopredu, aby si si nenarazila hlavu. Ano. Prvú lyžicu vždycky opatrne, aby si si nepopálila ústa. Jazyk. A neobímaj sa s chlapčiskami, lebo dostaneš vši. A Ľubko, ten napríklad tiež od svojich kamarátov, teda môj muž dostával rady a tri z nich si tak najviac vážil. A to bola taká rada, že nikdy nikomu nič nevysvetľuj, nikdy sa k ničomu nevracaj a nikdy si nedaj operovať bradavice. No a tam ešte by mohlo byť, že nikdy neuhryznie ruku, ktorá ťa živí. Toto by sa malo vyšiť normálne na stenu. Vieš, do takých sa vyšívajú len tri slova v srdci, maj miluj, treba ukúšať. A Boh daj šťastia, lavička, čo a tak podobne. Na dole.